Zlu postačí, aby dobrí ľudia mlčali. Naša vláda sa o nás nestará. Prihovára sa vám Dagmar Vanečková. Toho času náhradný predseda vlády po skrachovavšom Matovičovi, o ktorom sa Sulík vyjadril, že Matovič nasľubuje, čo ho napadne a potom znásilňuje celú koalíciu a že takto vládnuť to je šialenstvo, koniec citátu, tak teda lietajúci Eduard Heger hovorí o výsledkoch svojho vládnutia toto. To zvládneme. My to zvládneme. My už dnes máme dostatok dôkazov o tom, že to zvládneme. A zvládneme to veľmi dobre. Naozaj historicky, keď bude viacej času a bude vás to zaujímať, tak si môžeme prejsť výsledky tejto vlády a myslím si, že naozaj ľudia budú veľmi milo prekvapení. Áno, je to zastreté častokrát rečami, ktoré dokážu prehlušiť tie výsledky, ale my to zvládneme. My už dnes máme dostatok dôkazov o tom, že to zvládneme. A zvládneme to veľmi dobre. Vie tento človek, o čom hovorí? Veď výsledky jeho vládnutia mu dávajú za pravdu, iba ak je jeho cieľom inflácia. Tá dosiahla už takmer 12%, čo znamená, že z ušetrených 1000 máme už iba 881 eur. Inflácia je rast cien a tie medziročne vzrástli pri pohonných hmotách o 31%, pri olejoch a tukoch o 30%, chlieb je drahší o 16%, mlieko a syry o 13%, mäso o 12% a tak ďalej. Ak nabudený Heger nevie, čo tára, kto z jeho početného tímu poradcov na čele so zakladateľkou eura na Slovensku Elenou Kohútikovou mu píše texty na čítačku? Na tlmenie inflácie na rozdiel od ostatných troch členov V4 nemá Slovensko najdôležitejší nástroj – úrokovú mieru, keďže menovú politiku riadi v eurozóne Frankfurtská banka. Národná banka Slovenska tu slovo nemá. Napriek tomu však môže aj táto vláda reagovať. Cez dane, poplatky, výdavky štátneho rozpočtu, ale aj cenovými a regulačnými opatreniami, tak, ako to robia susedia. Tí už dávno prijali cenové a daňové opatrenia, ale aj priamo pomáhajú všetkým, aj učiteľom, aj lekárom. A dôchodcom radovo vyššie, ako zamýšľa Matovič. Slovenské dôchodky sa od 1. januára zvýšili o 1,3% a výdavky, ako sme už uviedli, o 11,9%. Postačí preto, ak pošlú penzistom vianočný dôchodok o pol roka skôr, v Česku po januárovej valorizácii zvýšia po druhý raz dôchodky v júni. Dovedna o 12% mesačne. Na našich penzistov sa však údajne Matovič hnevá, lebo nevolia tie správne strany. Vďaka štátu je cena pohonných hmôt v Maďarsku o 50 až 60 centov, teda o 15 až 17 korún na liter nižšia ako u nás. To všetko ešte slovenská vláda ovláda, teda mala by vedieť ovládať, keby vedela a chcela. Generálny riaditeľ Siemensu Vladimír Slezák na otázku moderátorky, ktoré suroviny nám chýbajú, konštatoval, že najviac nám chýba zdravý rozum ako komodita. Veď o čom inom svedčí aj zastropovanie marže, teda zisku. Dohodou ministra pôdohospodárstva Vlčana s predstaviteľmi obchodu. Zastropovanie marže, teda zisku, neznamená zastropovanie cien. Naopak, je garanciou ich rastu. Pretože rastúce ceny výrobných vstupov, či už ide o energie alebo agrokomodity, sa do cien potravín zakomponovávať môžu. Toto sú tie hegerovské dôkazy o tom, že my to zvládneme. Majú veľký problém, vraj skade vziať peniaze na pomoc ľuďom. Taký problém však Matovič ani Sulík
nepochopiteľne nemali, keď sa vynakladali 100 milióny na tzv. Testovanie, na vakcináciu či na vakcinačnú lotériu. A aj pomoc Ukrajine a ukrajinským utečencom akoby nepotrebovala krytie z nášho štátneho rozpočtu. Kto? Či čo je za tým? Iba hlúposť. Podľa Vladimíra Sotáka, generálneho riaditeľa Podbrezovských železiarní a šéfa klubu 500, súčasní slovenskí politici nediskutujú s podnikateľmi o tom, čo treba urobiť pre lepší život. Základ je, aby fungovalo to, čo je najdôležitejšie, a to je priemysel a celá ekonomika, ktorá živí tento národ. Lebo tento národ neživia žiadne príspevky zo zahraničia, ani by ho nemali riadiť tí, ktorí si hovoria, že oni sú iní, oni sú tretí sektor. Aký tretí sektor? Hej? Buď robíš a tvoríš hodnoty a odvádzaš do rozpočtu, alebo tu nemáš čo robiť. Pretože si vyžírka. Tak by to malo fungovať. Sebastredný Matovič sa s predstaviteľmi klubu nikdy nestretol. Štát, teda on, si robí, čo chce. Nerád diskutuje aj s dôchodcami. Nuž, na čo je Slovensku taká vláda? No, na nič.